Hľadáte pohodlné a praktické riešenie pre kvalitný oddych? Je čas na zmenu. Staré postele idú preč a v predajni EMI vzniká priestor pre niečo nové. Predstavujeme čalúnenú manželskú posteľ Calmíra 180x200 cm. Spojenie nadčasového dizajnu, funkčnosti a poctivej kvality. Elegantné béžové čalúnenie pôsobí moderne a vkusne. Vysoké čelo dodáva posteli výrazný charakter. Ručné spracovanie zabezpečuje vysokú stabilitu, tichosť bez vrzgania a dlhú životnosť. Zrýchlený pohľad na montáž ukazuje, ako presne do seba jednotlivé diely zapadajú. Každý krok má svoje miesto a výsledok je viditeľný okamžite. Až v tomto momente prichádza to, čo rozhoduje o skutočnom komforte. Súčasťou postele sú dva lamelové rošty EMI 90x200 cm s bočným výklopom, ktoré ponúkajú jednoduchý prístup k úložnému priestoru. Rošty sú vyrobené z masívneho bukového dreva a obsahujú 28 pružných lamiel uložených v kvalitných kaučukových púzdrach pre maximálne pohodlie počas spánku. Keď sa položia matrace, posteľ je pripravená. Calmíra 180x200 cm. Kvalita, ktorú vidíte. Komfort, ktorý pocítite.